V Poprade sa cez víkend bojovalo o kvalifikačné body pre účasť na olympijských hrách, a to v úplne novom olympijskom športe. Popradský skatepark zažil krst ohňom počas finále slovenského pohára a majstrovstiev Slovenska v skateboardingu. V Popradskom skateparku sa cez víkend zišla celá slovenská elita, ktorá v dvoch kategóriách bojovala nielen o posledné body do slovenského pohára, ale aj o tituly slovenských šampiónov v skateboardingu. Tým, že Popradský skatepark je pomerne nový a má približne okolo jedného roku, našim cieľom bolo zorganizovať práve tu na Popradskom skateparku majstrovstvá Slovenska a zároveň aj finále slovenského pohára skateboardingu, nakoľko skatepark splňa všetky parametre na to, aby sa tu mohla organizovať takáto veľká súťaž. Zároveň tak ako každý iný štát, aj Slovensko má možnosť a jazdci zo Slovenska majú možnosť získať body na olympiádu, teda do toho rebríčka. Súťažiť sa malo len v sobotu, ale počasie to zariadilo inak. Preto si skateri tento sviatok pod Tatrami užili aj v nedeľu, kedy boli na programe semifinálové a finálové jazdy. Nestratili sa v nich ani domáce želieska v ohni. Najmä mladé popradské nádeje si preteky užívali. Som veľmi rád, že sa to koná v Poprade, keďže tento skatepark už veľmi dobre poznám. Mám to tu všetko najazdené, ale konkurencia je strašne veľká. Jaro Ilavský spadá stále do kategórie pod 16 rokov, ale olympiáda je v budúcnosti aj pre neho veľkou motiváciou. No samozrejme, chcem tomu pokračovať, chcem sa zlepšovať a možno raz tam budem aj ja. V semifinále sa predstavilo 24 jazdcov a aj 3 dievčatá, ktoré si to medzi sebou rozdali priamo vo finále. Najväčším esom bola Dominika Králiková z Liptovského Hrádku, ktorá reprezentuje Slovensko po celom svete. Sú dobré podmienky teraz, sociálne siete, strašne veľa videí, takže babi strašne dobre jazdia momentálne, takže je to dosť ťažké sa presadiť, ale dá sa, keď sa chce. V mužskej kategórii je momentálne najjagavejšou slovenskou hviezdou Richard Turis Košíc, ktorý sa v Poprade cíti ako doma a nevynechal ani tunajší šampionát. Chodím tu aj často skateovať, ak som na Slovensku, je najlepší na Slovensku momentálne tento skatepark a dneska sú tu majstrovstvá Slovenska, ktoré sa tiež počítajú do olympijského rankingu, takže som prišiel tu na užívam si to. Podobne ako Dominika Králiková, aj Richard Turi zbiera potrebné bodíky pre účasť na olympiáde. Spoločne to nedávno skúsili na svetovom šampionáte v Brazílii. Semifinále mi jazdy veľmi nevyšli a tými trikmi som to už veľmi nezachránil, tak som skončil na 17. mieste. No a bola tam svetová konkurencia, zase ten skateboarding posunul na iný level, tie triky sa každou súťažou robia lepšie a lepšie, takže si myslím, že ďalej to bude raz a v Brazílii je celkovo skateboarding asi po futbale druhý najväčší šport, takže masaker, koľko ľudí tam tiež skateuje. Postupový kľúč pre účasť na podujatí snov je prísny, ale pre každého existuje stále veľa možností. Stále je tam šanca sa tam dostať a ešte máme niekoľko pretekov pred sebou, takže sa budem snažiť čo najlepšie sa umiestniť a dostať sa na tú olympiádu. Každý štát má svoje majstrovstvá, vďaka ktorým môže získať body z daného štátu ten daný jazdec do rebríčka. Potom ďalej sa hodnotia kontinentálne majstrovstvá, ktoré aktuálne budú v Nižnom Novgorode, kde vlastne sú majstrovstvá Európy oficiálne a aktuálne sme sa vrátili zo São Paula, kde vlastne boli majstrovstvá sveta. Vlastne to bola najväčšia súťaž v tomto ročníku. Samozrejme ešte kvalifikácia na olympiádu bude pokračovať s tým, že ešte v budúcom roku približne malo by sa odjazdiť ešte 10 medzinárodných veľkých súťaží po celom svete a táto kvalifikácia by sa mala uzatvoriť niekedy koncu mája. V Poprade sa napokon medzi ženami podľa očakávania najviac darilo Dominike Králikovej. Podobne aj medzi mužmi kraľoval Richard Turi, no v celkovom poradí slovenského pohára triumfoval Frederik Lupták.